to nám beriete tak, ako by to inak bolo. No a povedzte, koľko za ním. Buďme ľudia, 5000 eur a 10 litrov rožovky. Nie. Kalkulačku si myslím vytiahnuť. No, ukážte, nech prepočítame. Prerátaj, či si sa zle nepomýlil náhodou. Koľka flášky, to je celý kovačik. Počkaj, no. Majko, prepočítaj. Ale aby som ťa náhodou neotrávil, drele, ja myslím, no, počkaj. Zase tam nie je kolok, colníci mi mali radosť. Skúsim aj ja. No. Teraz doliať. Dobre, pán starejší, rozhodli sme sa, že... Keľko spustíte aj spredku, aj zo zadku? Spustíme dokopy 2 deci, koľko ste nám dali, ale pri peniazoch zostávame. No, pri peniazoch zostávame, ale ona voľa aké chyby má, lebo bola pána mladá, do kostola chodila vždy rada. Keď z kostola domov vyšla, nikda krčmu neobyšla, dlho sa tam ani nebavila, kým si sukňu aj smier tuchov neprepila. Ale to sú a to chyby. Ešte nebola ani pyšné, ešte aj spodnička za vše domov prišla. Ale to a sú... teraz mi povedzte, keďko za ňu pýtate. To sú chyby iba pre vás, pre nás sú to plusy, takže ak chcete vedieť viacký kostol, nie iba z pohľadnice, dajte 5000 eur, alebo vás nepustíme. Počúvaj. My možno vyzeráme z prosty, ale počítať vieme dobre. Počítaciu mašinu, nože siahni sem. Málo. Aha. No, teraz budeš ďalej vidieť. Pán starejší, máte bohové šťastie, že nie som na peniaze. No a naráda, že by ste mali na lísky na lučnicu, tak si vezdíte. Máte šťastie, že nie som na peniaze, inak by ste tu do pondelka stali ako ostrov, že ja mu vykopal, tak ale my vás radšej pustíme. Chlapi, tak ťapnime na to. Chlap, ste dobrí, ja som lepší a už neviete rozprávať, tak vás radšej pustíme. Nevadí, ale odstupte sa vám.